Nešťastná rodina z Osniny tvrdí, že jeden zo susedov sa im vyhráža a roky ich psychicky týra. Zlé vzťahy sa ešte viac vyhrotili. Muž mal totiž napadnúť 19-ročnú Natáliu. Tá tvrdí, že ju vraj sused sotil na schody a začal škrtiť. Na mieste zasahovala policajná hliadka a Natália skončila na chirurgii. Že nám umiestni výbušninu alebo nálož aj pod auto, že všetci vybuchneme a zhoríme v aute, hej, ako celá rodina. Naposledy si mala susedovo nevhodné správanie odniesť ich dcéra. 19-ročná Natália tvrdí, že sused ju sotil na schody a začal ju škrtiť vo vchode tohto bytového domu. Takto nejako ja som ležala, ešte som si buchla s krkom. Tu o toto som sa zastavila, on tak vlastne bola ma škrtil. A na útočil, tu je buchov, zhodil ju asi a začal ešte škrtiť, nie? Otec napadnutého dievčaťa okamžite zavolal hliadku a na polícii podali trestné oznámenie. Vec je evidovaná a momentálne vyšetrovaná ako podozrenie zo spáchania trestného činu nebezpečného vyhrážania. Viackrát sme hľadali aj muža, ktorý mal na Natáliu zaútočiť, no ani raz nám na adrese, kde býva, nik neotvoril dvere. Natália išla po nočnom incidente k lekárovi. Tvrdí, že pri tom, ako ju mal sused sotiť, si vyvrtla členok. A tam už mi vlastne do správy pán doktor napísal, že to mám veľmi opuchnuté. Celé tom som mala čierne, mám aj fotky. Rodičia dievčatia ale nie sú spokojní s postupom polície a preto podali sťažnosť. Lenže policajná hliadka prišla a nič, oni ho kryli, aké by, lebo to už bolo jasné, že sú kamaráti. A polícia to kvalifikuje stále, že je to len priestupok. Priestupok, ja si myslím, že to nie, lebo to už asi ide o trestný čin. Oni začali ju poučovať, že či ona sa nehanbí stále volať policajtov. Podľa príbuzných napadnutého dievčaťa môžu za tento incident zlé susedské vzťahy, ktoré trvajú podľa nich už dlhodobo. No a takto sa tu deje celé roky, proste nás tu oni terorizujú. Z Osniny Katarína Kleknerová, televízia JOJ. Tragédia na poli. Muž mal vyorať len posledný rad zemiakov, keď sa s traktorom zrútil zo svahu. Mimoriadne smutné popoludne dnes zažili obyvatelia Novej Sedlice. Pri vyohrávaní zemiakov sa totiž pán Mikuláš zrútil zo strmého svahu aj s traktorom. Chcel ešte vyorať posledný rad, no to sa mu stalo osudným. Ani veľká snaha záchranárov mužovi život nevrátila. Pán Mikuláš dnes odišiel s traktorom na pole. Keď ale vyorával posledný rad zemiakov, zrútil sa s traktorom dolu strmým svahom. Zosunulo ho dole. Všetko zostalo tak, ako bolo. Všetko je v pôvodnom stave. Obyvatelia Novej Sedlice, ktorí s nebohým pánom Mikulášom na poli pracovali, hovoria, že to bola sekunda. My sme tu boli s ním. Ja pozerám, nikde ho nevidím. Nikto presne nevedel povedať, čo sa stalo. K nešťastiu došlo práve vtedy, keď už mali na poli takmer všetky zemiaky pozbierané. Polícia zisťuje a preveruje všetky okolnosti, za akých došlo k tejto tragickej udalosti, pri ktorej zomrel 65-ročný pán Mikuláš. Privolaní záchranári sa muža snažili oživovať. 65-ročný muž utrpel viaceré vážne poranenia hlavy, ktorým žiaľ aj napriek snahe záchranárov oživovať na mieste pod hlavou. Miestni obyvatelia nám povedali, že pán Mikuláš bol skvelý človek a veľmi sa tešil zo svojich vnúčat. Príčiny tragédie budú známe v priebehu ďalšieho vyšetrovania. Vo veci bolo začaté trestné stíhanie pre trestný čin usmrtenia. Katarína Kleknerová, televízia JOJ.